Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska som tu s Maťom Očenašom. Čau. Ahoj. Dneska sa budeme baviť o firme Football Tour. To už ste možno poznali, je to taký ako keby zážitková, môžem to nazvať, že agentúra? Cestovka. Agentúra. Ktorá sa zaoberá niečím takým špecifickým, teda nie, že pôjdete do Chorvátska, ale pôjdete na futbal, pôjdete na hokej, pôjdete na F1. A týmto sa ako keby zaoberajú, že vy si zaplatíte ten zájazd už aj s delegátom, aj proste s hotelmi, so všetkým, aby ste teda nemuseli sa bať toho, že akým spôsobom sa tam budete celý čas pohybovať a tak. Ja som sám rozmýšľal, že minulý rok som mal ísť na F1, napríklad do Abu Dhabi, aby som si nikdy netrúfol, že ísť tam teraz sám niekde do Saudskej Arábie. A v rámci Football Tour vám to celé pokryjú. Takže Maťo Očenáš ako zakladateľ Football Tour už 12 rokov existuje Football Tour. Predtým si pracoval v nejakých korporáciách, v AT&T napríklad, alebo v Akce. Do roku 2019 ste mali celkom strmý rast. V roku 2019 ste mali až 13 000 predaných zájazdov s nejakým obratom 8 miliónov eur, ale samozrejme tento segment presne bol ten ideálny na to, koho skolila korona. V roku 2020 a 2021 ste spadli v princípe na milión, nejaké 2 milióny, ale zase rok 2022 pre nich znamenal rast na opätovných nejakých 5 miliónov, na budúci rok plánujete teda nejakých 6 miliónov. A čisto na tých zážitkových zájazdoch, nerátame do toho ako keby vstupenky, ktorým sa tiež ako keby tak okrajovo venujete. Tiež robia ako keby nie úplne zanedbateľnú časť z toho obratu, ale majú to tak trošku separátne, tak sa o tom nebudeme rozprávať. Budeme sa teda baviť o tých zážitkoch, ktoré na budúci rok v roku 2024 predpokladajú, že budú mať až na obrate 6 miliónov eur. Ako funguje tento biznis? Prečo si to Maťo vybral? Akým spôsobom to funguje? Čo chcú zmeniť? Čo nechcú zmeniť, čo im funguje, čo im nefunguje. Je to zase rozhovor pre e-commerceákov, preto, aby sme vám porozprávali, akým spôsobom vie fungovať aj takýto projekt. Takže poďme na to. Tak možno by som začal tým, že nechcem sa teraz baviť o pandémii, ako ste tam to prežívali, aké to bolo strašné, ako si nespala tak, ale ten nábeh po tej pandémii tento rok už bol taký, ako ste očakávali? Pandémia už v podstate zabudnutá, my už ten minulý, od minulého leta sa to tak začalo vrácať do normálnych kolejí, tie čísla rastli veľmi postupne, ale v podstate tento rok už sme išli naplno, alebo malo to tie parametre pred koronových rokov. Myslíš si, že ako keby tam bola aj nejaká taká, že odložená spotreba? Že ako keby ľudia tam chceli chodiť na ten hokej, na futbal, na F1, ale nechodili? Ja si myslím, že toto nám veľmi pomohlo v tomto roku, že naozaj nemáme to úplne odmerané, alebo ťažko to odmerať, ale pocitovo presne tá odložená spotreba nám veľmi pomohla a že tento rok bol v podstate skoro až na tej predkrizovej úrovni, čo sme nečakali. V podstate plánovali sme možno nejaké polovičné tržby oproti tomu, čo sa nám podarilo. Mm-hmm, tak to je super. Vy ste počas tých dvoch rokov, kedy boli lockdowny nielen na Slovensku, proste v celom svete a ten váš core business je proste chodiť do sveta. Akým spôsobom ste to prežili? Lebo tam musíš mať veľký stav proste tých ľudí všetkých. Vy ste mali nejaké rezervy alebo ako ste to korigovali? My sme veľmi rýchlo reagovali vtedy na tú koronu a veľmi sme zoštihlili fixné náklady a teda hlavne počet členov tímu, takže sme to úplne zosekali na úplne nejaké minimum, dokonca pár ľudí bolo part-time, nejakí išli na nejaký sabatikál a tak. Marketing sme stopli, priestory sme vypovedali, takže sme úplne zminimalizovali náklady a s tým mini tímom sme rok v podstate, keď sa nič nedialo, upratovali a chystali a premyšľali a plánovali nejaké veci. Bez nejakej štátnej pomoci asi by sme to nedali, lebo my sme tam mali celkom problém s voucherami, ktoré sme klientom vystavili, to sme museli potom vrácať, takže jednak štátna podpora, nejaká nenávratná dotácie a následne sme brali štátny úver na preklenutie v podstate tej straty, ktorú nám COVID vytvoril. Mm-hmm. Nechcem toto nejak dlho rozoberať, ale akože berieš to akože spätne v princípe pozitívne, lebo veľa firiem, ktoré boli z vášho segmentu, že teda boli buď travel, alebo gastro, alebo tak akože jasné, že to bolo ťažké, ale ako keby na konci dňa hovoria, že aspoň zoštihlili tú firmu, vyoptimalizovali to, že boli prinútení ako keby nejakým spôsobom to optimalizovať. Bolo to aj u vás tak? Presne takto to teraz hodnotím a neviem, či alebo do akej miery zohráva tam úlohu nejaký spomienkový optimizmus, že ak si hovoríme, že ak nakoniec vlastne super alebo nejaký pozitívny prístup, ale je pravda, že sme teraz, akože máme tú firmu upratanú, čo počas toho rastu proste sa nestíhalo a veci sa len odkladali a tak na hlinených nohách v podstate sme pribalovali a nabalovali na to a možno aj našťastie, že prišla tá korona, že sme mali šancu to upratať a
na tomu lepší systém, takže teraz sme efektívnejší, máme procesy, veľa vecí funguje, my sme si uvedomili veci, čo chceme robiť, čo nechceme robiť, takže bolo to prínosné obdobie, alebo malo to veľa svojich pozitív. Keď si ty začínal ako keby s futbalturom, ty si tam úplne od začiatku, teda si zakladateľ. Ty si predtým robil v nejakých korporáciách a tak, ako, prečo si prišiel práve na tento nápad, že chcel si ísť na hokej a bal si sa tam i sám a tak si urobil agentúru a cestovku? Čo, vlastne aj s Parťakom, s Julom Turčekom sme boli fandili sme futbalu, cestovali sme po európskych štadiónoch sami, akože bola to naša záľuba, pridávali sa postupne nejakí kamaráti a kamaráti kamarátov, ktorí už nás nejak skoro oslovali, že však pomôžte nám vybaviť lístky alebo idem tam poradte, tak v podstate sme začali to nejak tak najprv na živnosť alebo len tak kamarátsky a až v tom roku 2011 ja som vtedy robil vo firme, ktorá organizovala eventy pre firmy. A tam vznikol nejaký nápad, že však poďme z toho robiť agentúru a primárne sme to chceli ponúkať firmám ako nejaký taký team buildingový alebo produkt pre klientov s tým, že možno bežní fanúšikovia popri tom sa nejaký zväzu, aj keď teda realita ukázala, že riešime hlavne B2C. Teda akože individuálnych cestovateľov, tí, ktorí ja keď chcem ísť na jednotku a nie ja s celou firmou. Presne tak. Chodia aj firmy, ale je to malé percento. Dobre, a ty si ako keby pracoval v tých korporáciách, pracoval si v eventovke, ako si sám teraz povedal. Bolo ťažké opustiť ako keby tie istoty, ktoré si ty mal v tej práci, v nejakej výplate a tak, lebo to veľa ľudí rieši, že chceli by ísť do toho e-commerce, chceli by mať e-shop, chceli by mať službu a tak, ale akože keď ti pipne výplata z tej korporácie, z ktorej sa musíš veľmi snažiť, aby ťa vyhodili, tak ako to bolo u teba? Čiže ja už som končil práve v tej Axe, to som mal taký voľný pracovný väzok, ja som robil tam nejaký predaj, takže celkom som bol flexibilný a v podstate sme začínali tak, že som ešte popri tom nejak si nejaké veci robil, takže nejaký príjem som mal, nebol som úplne bez príjmu a my sme mali šťastie asi na timing a celkovú situáciu, že v podstate od prvého mesiaca snáď sme začali byť ziskoví, že začali sme veľmi jednoducho s nejakou malou investíciou a nízkymi nákladmi a v podstate hneď sa nám to nejako chytilo. Tým, že sme mali už nejaký základ nejakých kamarátov a toho okolia a boli sme možno prví, čo sme začali robiť nejaký jednoduchý marketing, nejaké PPCčka, Facebook a tak, takže nám sa to rozbehlo hneď od prvého mesiaca. Čiže v princípe vy ste vedeli pokrývať ako keby tie kapacity, že nepotrebovali ste teraz investíciu 100 tak. miliónov, lebo si potrebujete kúpiť halu? A my sme vlastne celý čas rastli organicky, že z toho, čo sa zarobilo, tak sme rastli a skôr veľmi tak defenzívne, opatrne. Čo nie je teraz úplne trendom, každý hneď rejzuje a investori a vo veľkom, ale celý ten čas, ten rast bol taký bez nejakého stresu, že rastli sme tak, na čo sme mali a v podstate od začiatku sme to brali tak, že nejaké peniaze sme mali ušetrené, že vyskúšame to pol roka, rok, uvidíme, ako to pôjde, ak by to nešlo, tak nič, vrátime sa do normálnych zamestnaní a život ide ďalej. To je akože ten správny prístup, že ten, kto je šikovný a má na to podnikať, má tú ambíciu, tak proste by to mal vyskúšať, ako furt len o tom hovoriť, proste tak to vyskúšať, ako to nepovie, tak to zober naspäť do roboty, keď si šikovný, tak to zoberú hneď. To bol najhorší scénar, že vlastne dobre, prerobíme pár tisíc, vrátime sa do roboty a nič také sa strašne nestane. Stále dobre si povedať, že pri najhoršom pôjdem do roboty. Dobre, a aké si mal sny, alebo čo si, keď si to zakladal aj s tvojim spoločníkom, tak čo bolo za tým, že teraz chcem mať multinárodnú nejakú firmu proste v celej Európe, alebo čo bol ten benchmark, že čo ste chceli dosiahnuť? No my sme ani nemali nejaký podnikateľský plán alebo nejaké ciele, možno prvých pár rokov, že vôbec to nebola nejaká téma. No nás hlavne bavilo to cestovanie a ten futbal, takéto spojenie. Nemali sme veľmi nejaký business plán alebo stratégiu, ako z toho vybudovať veľkú, niekoľko miliónovú firmu, že naozaj sme sa chceli týmto baviť, ponúknuť tú službu aj ľuďom. To nás naplňalo, bavilo a v podstate tak organicky z roka na rok sa to nabalovalo, rastlo, pribúdali ľudia bez nejakého veľkého plánu a stratégie. Vy ste nemali žiadnu ako keby investíciu, lebo väčšinou to bolo asi o vašom čase, ktorý ste tomu museli dať, ako vy ste chodili na tie prvé zájazdy, že vy ste boli tí delegáti, vy ste to celé riešili? Začali sme dvaja, že sme robili všetko, pribudli prvých, ja neviem, traja, štyria zamestnanci, aj boli vlastne kamaráti, alebo takí známi, že teda neprebiehal aj nejaký veľmi výberový proces, ale kto vtedy mohol, tak nám pomohol a potom nejak u nás ostali niektorí, sú u nás doteraz. Voláme to tak, že alebo nazývame to také pankárske obdobie, že veľmi intuitívne, bez nejakej stratégie, išli sme tak zo dňa na deň a robili, čo bolo potrebné.
A odporúčal by si to každému, ako keby takému začiatočníkovi, lebo veľa ľudí si to predstavuje tak, že však niečo začnem robiť, ale je dobre ísť do toho bez toho business plánu, bez nejakého, ako si sám povedal, stratégie, že na toho pankača, čo je podľa teba lepšie, proste ísť do toho a nejak to vyskúšať, alebo to aj nejak dramatizovať na začiatku? Určite nejaký základný business plán, prepočet a nejaká tá matematika toho celého by tam je na mieste. My sme mali šťastie, bolo to správny biznis, správny čas na správnych trhoch, takže nám to bolo prepáčené, ale určite odporúčal by som naozaj ten základný business plán si urobiť a monitorovať si trh, konkurenciu a tie základné veci. Mm-hmm. Že, akože to ja stále hovorím, že ono každý si predstavuje ten business plán jak bakalárku alebo diplomovku, že, proste, že to musí byť nejaký magický plán vytlačený ako diplomovka, ale často vám stačí pár riadkov a tabulka s pár stĺpcami, kde vám vidia ako keby ten predpoklad, že či to je aspoň reálne. Lebo veľa ľudí si predstavuje, to moja sestra raz prišla, že kaviareň pre mamičky. V Dobšinej, kde nefunguje normálna kaviareň, to ešte pre mamičky. A som jej to len tak dal do troch riadkov, že koľko by prerábala mesačne. A potom väčšinou sa to ako keby oplatí vyhnať do extrému, že povie si, že OK, že aby to bolo v pluse, potrebuje mať toľko to nejakej objemu jednotky a tebe dojde, že to vlastne není ani reálne. Áno. Úplne základný predpoklad, presne aspoň tento úplne základný prepočet, že koľko musím predať, aby som mal aké tržby a aby som si pokryl aspoň tie náklady, o ktorých viem. Lebo každý si to tak predstavuje, tak hurá systém, však neviem čo. Akože jasne, že nemala by to byť úplná brzda, že teraz keď mi to nevíde nejak tesne alebo mám nejaké pochybnosti, tak akože treba to vyskúšať, hlavne pri službách, ako máte vy, kedy to gro práce urobíte, vy nepotrebujete si za 10 miliónov kúpiť halu, ale proste ísť do toho, takisto je to aj z e-shopný, že proste dneska si zaplatíte ShopTet za 50 eur mesačne a proste môžete to skúšať. Takže vy ste ako keby celkom strmo rástli. V roku 2019 ste teda mali 8 miliónový obrat. Aké tam boli problémy na začiatku? Že boli tam niečo, nejaké také veci, ktoré by si rád vypichol divákom a poslucháčom, že toto sme tam ako keby pokašľali, hoci ste rástli? Čiže ako keby nejaké dramatické to nebolo, ale je niečo, čo by si tak vypichol? Navonok sme šlápali tip-top, však preto sme rástli, klienti boli spokojní, každý mesiac ich bolo viac, takže klienti boli, že wow, že super firma. Interne veľa vecí nefungovalo úplne dokonale, hlavne tým teda, že nemali sme žiadnu stratégiu, štruktúru, len takú veľmi pocitovú, procesy tiež také nejaké zažité, ale neboli nejako definované, takže že interne sme boli neefektívni a všetci robili všetko obrazne, takže toto tiež, ak by som mohol vrátiť, tam som videl možno najväčší priestor na hlavne väčšiu efektivitu, jednak aj finančnú, aj časovú. Uh-huh. A vy ste ako keby preto bolo vás okolo. Ty spomínal, že pred rozhovorom, že nejakých 30 vás bolo interne, nejakých 10-15 externistov a s tým ste zvládali ten obrat 8 miliónov a teraz po tej, ako keby, potom zoštíhlení počas korony sa to upravilo ako? Je nás 22, s tým, že sú tam aj nejaké nové pozície, čo sme predtým aj nemali, takže povedzme o 10 ľudí menej, veľmi porovnateľné čísla, ale hlavne zvládame to v pohode, že teda žiadne, alebo veľmi výnimočne sme tam po večeroch, v nejaké víkendy a po nociach už vôbec niečo sa predtým stávalo, proste tam sme to neplánovali, kopila sa robota, klient vždy dostal čo mal, ale na pozadí boli naozaj strávené večery tam a veľa stresu, takže podarilo sa nám toto odstrániť. Takže bolo to zavedením nejakých nových procesov, že vy ste ako keby mali ten reštart, dajme tomu, a už si vedel, že ako máš nastaviť tie procesy, alebo vďaka čomu si to vedeli urobiť? Začali sme viac pracovať na tej firme, naozaj, že sa na to pozrieť zhora, nejaký, jak sa to volá, helicopter view, že čo ako funguje, kde by to mohlo ísť efektívnejšie. Naozaj, teda sme definovali takú v podstate už druhú úroveň riadenia, teda máme niekoľko divízií, každá má svojho nejakého lídra, ten si zodpovedá za ten svoj tím. Vieme, kedy, ktoré oddelenie komunikuje na to ďalšie, niekto na to dohliada, takže naozaj tie procesy, že dali sme tomu nejaký systém a nejakú štruktúru. Čiže to je ako keby niečo, čo by si odporúčil v princípe každému, že čo najskôr delegovať a správne delegovať, procesne delegovať a potom sa ako keby čo najskôr presunúť do tej strategickej roviny, aby si vedel robiť to, čo
čo by si ako majiteľ a riaditeľ mal nie teda exekutívu, ale to riadenie? Aj, no my sme dlhé roky, však snáď až do toho 2019, boli obaj majiteľia v tej exekutíve a na firme sme robili minimálne, v podstate sme na to nemali priestor a čas a nebolo to ani nič zložité vlastne teraz od korony, odkedy sa tomu venujeme, tak však sú to jednoduché veci, čo človek si ľahko prečíta alebo vypočuje v podcastoch, alebo aj sám na to príde, len ich treba zaviesť a dohliadať na tom. Proste mať na to čas sa tomu venovať. Vy máte gro, možno že aj všetku, efektivitu návštevníkov, zákazníkov máte z webu. Skúšali ste nejaké offline-ové aktivity niekedy? Kým sa budeme venovať samozrejme tomu webu, tak možno, že by som sa opýtal na ten offline, že skúšali ste niečo alebo máte niečo aj z offline-u? Hlavne na Slovensku sme offline-ovo boli aktívni na športových podujatiach rôzneho druhu, alebo teda tak nekoncepčne, kde nás čo napadlo, kto nás kde oslovil, tak snažili sme sa byť prítomní aj v offline, hlavne na nejakých futbalových, hokejových zápasoch, od klasického nejakého letačikovania cez súťaže, spolupráce s klubmi, súťažami pre pernamentkárov a na tieto povedzme klubovej úrovni a nejakými aktivitami na tých zápasoch fyzicky. Na ostatných trhoch, to je pre nás Česko, Maďarsko a Rakúsko, v podstate nulová offline-ová aktivita, alebo veľmi, veľmi zriedkavá, takže sme postavení na tom online. Čiže ako keby myslíš, že väčšinou ste, čo ste robili v tom offline, tak bol skôr akože reklama a marketing. Áno, áno, tak. A nie ako keby offline sales, že máte nejakú, ako ticket portál nejaký, nejakú budku, kde sa to predáva. Ani sme to nikdy nejako nezvažovali, že od začiatku nám ten online fungoval, napriek tomu teda, že na webe sa dá doteraz urobiť len nezáväzná rezervácia, takže je tam potom nejaký kontakt s predajcom a komunikácia, ale veľmi ojedinele sa klient zastaví u nás v kancelárii, alebo teda chce osobné stretnutie a skôr je to, že nie, že by ho vyžadoval, ale skôr si niečo príde prebrať, alebo proste býva blízko. Býva blízko. No. Dobre. A aký máte konverzný pomer? Teda ty si sám spomenul, že väčšinou na tom webe zanechá len lead. Teda nie je to ako e-shop, že si objednám pračku a proste príde. U vás to je v princípe lead, ktorý vyjadruje záujem o tom niečo riešiť. Keď máš 100 leadov, tak koľko z nich sa stane reálnym zákazníkom? Zo 100 leadov aktuálny pomer je nejaký jeden zo štyroch. Dopytov je konvertovaný na klienta. A na webe, to som tiež teraz pozeral, aktuálne sme na Slovensku, teda, že každá 50. návšteva, myslím, že je konvertovaná na lead. Mm-hmm. Čiže každý 50, čiže 2% konverzný pomer na lead a vlastne z každého štvrtého leadu. Tak, to je slovenský trh, tie ostatné sa mierne líšia, akože nie je to nič závratné, ale no, cca takýto je štandard. Mm-hmm. Vy máte web prispôsobený tak, že de facto nie je tam len že jedno tlačítko, že chcem ako keby ísť na ten zájazd. Máte tam aj WhatsAppy, máte tam telefónne čísla, máte tam e-maily, máte tam proste všetko, že snažíte sa ísť tým štýlom prozákazníckým, teda aby vám ten zákazník napísal takým spôsobom, ako chce, cez SMS-ku, cez hocičo. Oplatí sa to? Lebo ako keby potom je to trošku neprocesné a trošku asi neúplne komfortné pre tých obchodníkov riešiť to na 1000 kanáloch. Úplne si to tráfil. Bola to taká snaha byť v dispozícii tomu klientovi kdekoľvek, instantne a nedávať tam nejaké bariéry do toho kontaktu, aby akýmkoľvek spôsobom nás dokázali hneď kontaktovať, ale ukazuje sa to ako neveľmi efektívne, že aj tak konvertujeme hlavne tie klasické rezervačky naozaj cez web, ak niekto vyplní tú nezáväznú rezerváciu a má reálny záujem. Všetky tie ostatné sú veľmi neefektívne, ľudia si tam vypisujú, ak aj o niečo majú záujem, tak skôr sa len tak popýtajú, nakoniec nám aj nenechajú nejaký e-mail kontakt, takže skôr sme v procese odstraňovania tých alternatívnych kanálov a na novom webe, ktorý pripravujeme, budeme sa snažiť to sústrediť všetko na ten jeden button, jeden formulár. Čiže chystáte nový web, lebo vy ten, ktorý máte aktuálne, tak ten už máte v princípe asi od začiatku, nie? To je druhá verzia, beží na WordPresse, čo nebolo úplne šťastné riešenie a má už nejakých 6-7 rokov, 8 možno aj. Takže je na čase nejaký upgrade. Hlavne by sme chceli konečne sa dostať k tej možnosti online platby. Je tam veľa víziev, veľa komplikácií, ale nejak s tým bojujeme, takže niekedy v priebehu tohto roka, alebo to je taký hlavný challenge na tento rok, že rozbehnúť, zabehnúť nový web.
A už ten bude prispôsobený na ten lead generation, teda de facto asi tam nebudú, lebo tie firmy ako keby časovo stretnete so službami s hocičím, kde zámerne nemajú ten e-mail. Oni tam majú proste len ten kontaktný formulár, aby to zbehlo do nejakého CRM-ka. A vo vašom prípade to bude čo? Že vyplní sa to z webu a čo sa stane potom? Bude tam možnosť aj stále tie nezáväzne rezervácie alebo teda online platby, že definované jasné kategórie, či už stupeniek, nejaký výber hotelov, všetko ostatné, teda taká klasická klikačka a sumár zájazdu a online platba, alebo teda stále nejaká nezáväzná rezervácia, následný kontakt s predajcom, ktorý štandardne prechádza vlastne všetky tie položky. Veľa tých klientov nemá skúsenosti s cestovaním, alebo neboli na tom štadióne a naozaj ten osobný kontakt je pre nich dôležitý, že im poradíme, ak ide otec so synom, tak možno preferujú iné lístky, iný hotel ako party a kamarátov, ktorí idú žurovať. Takže ja myslím, že stále tie časť ľudí bude preferovať tie nezáväzné rezervácie. Pre nás menej efektívny spôsob a aj nákladnejší na tú prácu predajcov alebo nejakého customer care, ale budeme sa snažiť ten pomer zmeniť v prospech teda toho online. Teda keď už vyplní ten formulár, tak máte niečo naprogramované vlastne, že teda príde notifikácia obchodníkovi, že servus, tu je nejaká nezáväzná objednávka, zavolaj mu, alebo máte to aj nejak procesne, že nejaké kroky k tomu lídu, alebo niečo? Máme definované nejaký štandard kroky, čo by ten predajca mal, ako by mal postupovať, ale tiež v závislosti od tej rezervácie podľa otázok, alebo nejak toho dopytu, buď volá, niekedy píše, niekedy posiela rovno ponuku finálnu, takže je niečo definované, ale obmienia sa to podľa situácie. Čiže budete to ako keby profilovať aj ten flow toho od leadu až po potenciál. Ten osobný prístup, to nám dlhodobo fungovalo, alebo myslím, že sme, alebo ďačíme aj tomu za ten raz, alebo ten úspech z minulých rokov, že sme vždy boli veľmi ochotní aj nad rámec nejakého očakávaného, že bol to dôležitý element v celom tom procese toho klienta, už od prvého dopytu až po kým sa nevráti zo zájazdu, že naozaj s nimi často voláme a sme s nimi v kontakte a k dispozícii. Je to na druhej strane celkom náročné procesne, a je ten trend vôbec ten online, alebo ľudia ako sú onlineovo gramotnejší, tak aj my by sme to chceli kopírovať aj viac do tej automatizácie, že čo nebude musieť robiť človek, ale bude vedieť byť nejaký automatizovaný e-mail alebo niečo vygenerované, tak chceme ísť touto cestou. A ten customer care je veľmi dôležitý pre vás. Keď si zoberieme, že 100 zákazníkov, ktorí boli na tom zájazde, tak koľko sa vracajú? Že tí futbaloví fanúšikovia väčšinou im akože nestačí úplne na jeden Manchester United, dobre, napríklad. Tak idú tam, oni sa nejak vracajú, že máte ten returning rate nejak vypočítaný? Cca polovica sa v nejakom momente vráti. A máte aj takých, ktorí akože roky chodia s vami? Jasné, sú takí, čo sú s nami od začiatku, majú desiatky zájazdov, veľa aj potom takých, že idú raz, majú vysnívaný celý život pán fandí Liverpoolu a proste raz za život sa tam dostane. Nie sú to zase lacné zájazdy, takže tiež nie je to pre každého chodiť nejako pravidelne, takže veľa ľudí je takých, že idú proste raz na ten svoj klub, zažijú ho a sú spokojní. Mm-hmm. A je to o tom, že dávate tým stabilným zákazníkom aj nejaké výhody, že máte tam, lebo často zase rieši to, že keď máš, ja neviem, online hry, tak tam sa to možno ani diváci a posluchači nevedia, že ako keby, keď máte tie online ovky ako tankistov a ja neviem, World of Tanks a také veci, hoci aké tie, čo robí aj Pixel napríklad na Slovensku, tam akože ich živí niekoľko, možno desatina alebo nízkych percent tých veľkých hráčov, ktorí tam spendujú veľa peňazí a pre nich majú nejaké špeciálne veci, špeciálne zľavy. Vy to máte takisto, že viete, že tu je tých 100 ľudí, ktorí s nami chodia stále už roky a že oni to majú, dajme tomu, lacnejšie? Hej, máme ich identifikovaných v CRM-ku a poskytujeme im výhody v rámci možnosti, teda buď nejaké lepšie ceny, lepšie lístky, nejaké zadarmo upgrady na lepšiu kategóriu vstupeniek, lepší hotel. Takže zasa v závislosti od destinácie, eventu, športu, ale snažíme sa ich zvýhodňovať. Nemáme zasa akože prepracovaný nejaký systém, takýto lojalný? Nie, lojalný. Lojalitný. Lojalitný. Takže tiež je to jedna z vecí, čo by sme chceli nejak uchopiť koncepčnejšie.
Mm-hmm. Čiže od nejakého obratu proste budú mávať percentuálne. Tak, tak. Už to nebude také osobné. Dobre, ja by som sa vrátil ešte k tým vypisovačom, že to sa stáva, keď dáte na Facebook Marketplace niečo, niečo predávať, tak vám zrazu napíše 50 ľudí, že koľko to stojí, hoci to tam je napísané. A v rámci tých vypisovačov je dramaticky nižší konverzný pomer, že, lebo ja si viem predstaviť, že tých futbalových fanúšikov alebo hokejových je strašne veľa. Mm. A tí väčšinou možno aj nemajú čo robiť, tak si vypisujú proste na to WhatsAppe, že je tam akože ten konverzný pomer 1% alebo oproti tomu tej polovici, alebo ako to je? Ale máš pravdu, že je ten konverzný pomer výrazne nižší, sú to jednotky percent oproti klasické rezervačke, takže nejaký priamy biznis zmysel tieto WhatsAppy veľmi nemajú, ale verujeme to tak, že stále budujeme nejaký image a z tých mladých fanúšikov futbalu, čo len si teraz chcú popísať o včerajšom zápase, raz budú aj bude možno naša cieľovka alebo klienti, ktorí budú chcieť niekam cestovať, takže v rámci možností sme sa ich snažili nejakým aspoň odpísať nejaké základné veci, nestraviť s tým zase príliš veľa času a ísť ďalej. Ale hovorím, že ideme to obmedziť a budeme sa sústrediť už na tú klasickú cestu tej rezervačky. Uh-huh. A keď by sme sa možno nejak povenovali trošku aj marketingu a reklame, v rámci reklamy, čo vám ako keby najlepšie funguje? Lebo tam je úplne super, že ja neviem, pred televíznym zápasom nejaký mať reklamu. Skúšali ste napríklad aj televíziu? Skúšali sme, dlhodobo sme boli partnermi Digi, televízie športovej. Tá v tých rokoch vysielala dlhodobo Premier League, čo ja myslím, že to taký najsledovanejší futbalová súťaž, okrem teda Ligy majstrov, a mali sme tam tej visibility dosť a to tiež je jeden z pilierov toho nášho rastu, možno v tých prvých rokoch, že ako prvá z týchto športových cestoviek sme sa objavili aj na televíznych obrazovkách, čo je určite taký znak nejakej spoľahlivosti, credibility, takže to nám veľmi pomohlo. Aktuálne tam tá spolupráca nejako neprebieha, takže momentálne v podstate využívame tie klasické online kanály, PPCčka, nejaký e-mailový marketing a možno tak v posledných rokoch, čo zdá sa, že funguje, stále tam vidíme veľký priestor, je práca s nejakými ambasadormi alebo influencermi. Mm-hmm. Čiže keby si mal ukázať nejaký že koláčový graf, že z tej reklamy, tak čo vám, akože e-mail marketing je asi taká vec, ktorú už robíte na existujúcich zákazníkov, alebo tých, čo zanechali WhatsApp možno, nejaký e-mail. Akým spôsobom to máte rozdelené, že sú väčšinou sú PPCčka, lebo to je väčšinou taká... To je taká určite nadpolovičná väčšina sú PPCčka a potom sociálne siete, tiež veľmi silný kanál, nejaká možno tretina tých dopytov prichádza cez hlavne z Facebooku, z Instagramu a zvyšok potom cez tých influencerov alebo ambasádorov. A s tými ambasádormi, lebo často sa to tak trošku mieša, lebo tí ambasádori sú väčšinou akože na roky spolupráce, pričom tí influenceri sa často využívajú aj na nejaké krátkodobé kampane. Akým spôsobom to máte uchopené, že máte dvoch ambasádorov a potom sem tam influencerov a spolupracujete s nimi napríklad napriamo? Napriamo však na Slovensku asi taká najlepšie fungujúca spolupráca aj so Števom Eizelem pri formulových zájazdoch alebo eventoch. A to je dlhodobá spolupráca, ktorá trvá už roky, takže vzájomne si pomáhame na rôznych projektoch, dokonca spolu organizujeme nejaké výlety, kde sa ešte vo sám účastní. A máme podobné spolupráce, možno nie až tak intenzívne aj v Čechách a v Maďarsku, ale zatiaľ tiež sú to nejakí jednotlivci, nemá to nejakú úplne koncepciu a tiež nám tá situácia nahráva, že nie sme úplne možno nútení, že ten odložený dopyt hlavne v tomto roku bol tak silný, že nejak sme ani nemali potrebu vytvárať nejaké nové dopyty nejakými novými spoluprácami. Mm-hmm. Od roku 2019 sme v e-commerce bridge pripravili už stovky rozhovorov a článkov. To všetko pre vás, našich divákov a poslucháčov. Preto, ak sa vám náš obsah páči, nezabudnete si prihlásiť odber na YouTube, v podcastoch alebo na sociálnych sieťach. Ak by ste chceli odoberať denné e-commerce novinky formou newslettera, stačí sa prihlásiť na webe e-commerce bridge. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že ste tu spolu s nami. A vy ako keby v rámci tých zájazdov zabezpečujete tie lístky, proste všetko. Vy ako keby na začiatku roka si vykúpite lístky a potom sa to vlastne snažíte repredať, aby ste to ako keby vyťažili, že takto to funguje? Závisí od podujatia. Zo skúsenosti vieme, kde má zmysel zabezpečiť tie vstupenky vopred a
v tom počte, ktorý vieme, že použijeme na zájazdy. Pri iných zasa to riešime ad hoc, že ak keď to ten klient objedná, tak ich zabezpečujeme. Takže je to veľmi rozdielne podľa športu, podľa destinácie, podľa času roka, takže to je také naše know-how, že ako hospodariť s tými vstupenkami. Keď máte nejaké nakúpené vstupenky, že de facto vy máte nejaký strop toho, že čo môžete vypredať a potom už de facto môžete vypnúť reklamu a máte hotový rok. No, celkovo je to u nás tak, sme veľmi limitovaní tými podujatiami, že tie štadióny sa nedajú nafúknúť a takisto počet vstupeniek, ktoré sa dá na to, ktoré podujete zabezpečiť, je tiež limitovaný, takže preto aj ten marketing, my tak sa snažíme byť v tom efektívni, že nepotrebujeme tých dopytov, alebo sú tam proste limity na strane toho produktu, ktorý keď proste vypredáme, tak nemáme čo ďalej predávať, takže tiež ten marketing teraz nie je nejaká ambícia mať 10-násobne dopytov, lebo v podstate nemáme im čo ponúknuť, takže nevieme to škálovať do nekonečna, takže sú tam limity, preto aj ten marketing máme v podstate taký nejak obmedzený. Dobre, a čo pri marketingu ako takom, lebo marketing sa nerovná reklama, ty si celý čas tu spomínal ten support, customer care, lebo je to ako keby pri vás ešte kľúčovejšie, lebo vy robíte, ako keby predávate, ako sa samozrejme listky a hotely a tak, ale ako keby aj tých delegátov, že ten customer care je asi to gro celého vášho, nie? Určite, snažíme sa, na tom naozaj kladieme dôraz teda, aby od toho prvého momentu ten customer care bol na top úrovne, aby sme robili veci navyše a nejak v dobrom toho klienta prekvapovali a boli vždy k dispozícii a ochotní. Tam fungovalo v podstate od začiatku a toto by sme chceli zachovať a ďalej, aj napriek tomu, že možno viac vecí bude automatizovaných a bude tam menej toho osobného kontaktu. Ale stále to bude jeden z pilierov. Myslíš, že to bude 80-20? Že ako keby prídete o 80% vypisovačov, ale iba o 20% tržieb? Ja myslím, že áno. Super. A posledná otázka je taká, že kde vidíš Futbal Tour o 10 rokov? Že čo je ten big picture toho, že kde chcete byť? Ja sme to akurát riešili aj s takým tým nejakým leadership tímom alebo nejakom užšom kruhu, len teda na majiteľskej úrovni a nejaký takáto úroveň tých tržieb, možno do 10 miliónov je taká cieľová, že ani nejak nemáme ambíciu to nejako ďalej rásť, aj sú tam teda tie limity, ako sme hovorili na tej strane tých vstúpeniek a tých podujatí a aj toho, čo komfortne dokážeme my obslúžiť. A skôr chceme rásť dovnútra, smerom ku vyššej efektivite a zvyšovaniu marží na tej strane celkovo toho hospodárenia, marketingu a produkcie. A mňa osobne veľmi baví akože to riadenie tej firmy, práca na firme, čo som tie dlhé roky nerobil a bol som v tej exekutíve, takže naozaj teraz sa hrať s manažmentom ľudí, procesmi a takoto. Pohoda v kancelárii. No, pohoda v kancelárii. Cieľom je určite sa tou prácou baviť tak ako možno tie prvé roky, lebo nám to tam potom trošku ušlo, že síce sme rástli, tržby boli obrovské, ale vytratila sa možno nejaká tá pohoda a radosť, že veľa vecí sme nestíhali a bolo to do stresu. Takže zasa znova si to užívať. A základným predpokladom podľa mňa je to, že aby bol v tom poriadok a systém a potom aj priestor na tú zábavu. Lebo ako keby nie je vždy úplne vítané, to vítané nie je správne slovo, ale nemusíte mať teraz, že chce mať 100 miliónov, 200 miliónov. Akože tam ide o to, že aj keď máte, dajme tomu, len v úvodzovkách 10 miliónov, tak stále sa môžete hrať s tým, optimalizovať to, viac vám z tých 10 miliónov môže ostať a akože ísť po tej kvalite aj vlastného života, lebo vy keby ste išli do nejakej investície, teoreticky by ste mohli otvárať trhy, neviem čo, ale to si musí každý človek definovať sám, že z čoho budem na konci dňa šťastný. Lebo niektorí ľudia sú šťastní z toho, že teraz sú mať multimiliónovú firmu, ale niektorí proste sa zastavia na nejakom leveli a potom to len pimpajú ako keby do efektivity a do výkonu a do toho, čo ich robí vlastne šťastným. Mne sa zdá, že o tomto sa málo hovorí, lebo stále sa hovorí o nejakom raste a kto má aký rast a stále raz, ale tiež ja úplne toto zastávam a možno aj tá korona nám pomohla, že sme si tak nejak uvedomili, že na tejto úrovni sme komfortní, že možno aj už tých 30 ľudí už bolo aj veľa, že lepšie sa cítime možno v trošku menšom týme, kde sú tie vzťahy lepšie a že presne, že prečo, alebo není nevyhnutný ten cieľ rastu, ale skôr samozrejme nejakého progresu, ale nemusí to byť vždy len o raste. Je to o tom šťastí. V princípe nielen tých majiteľov, ale aj toho celého tímu a niekedy je lepšie mať šťastný tím s 10 miliónmi ako nešťastný s 50. Tak.
Dobre, tak Maťo, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Možno, že si dáme ešte nejaký od 10 rokov, že teda, či ste dosiahli tie ciele a či ste ešte stále šťastný. A máš ešte niečo, čo by si chcel dodať? Ja ďakujem za pozvanie. Fám, že sme povedali niečo zaujímavé a poslucháčom sa páčilo. Dobre, super. Tak ďakujem a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ďakujem.